Dobrý deň, volám sa Tereza Munarová a toto je Zuzana Peretová. Hneď by som predstavila náš projekt Drevný popol od odpadu k surovine. Popol ako vedľajší produkt spaľovania dreva je väčšinou považovaný za odpad. Na začiatku záhradkárskej sezóny sme sa rozhodli overiť, či má význam pridávať popol pre lepšie klíčenie rastlín. Vybrali sme si rýchlo rastúce obľúbené rastliny proso a žerucha. Porovnávali sme účinok popola z listnatých a ihličnatých stromov získaného po spálení v domácom krbe. Porovnávali sme ich účinok s kontrolou zalievanou vodou alebo bežným hnojivom. Žeruchu a proso sme pestovali v dvoch opakovaniach po dobu 2 týždňov po 50 semien. Každý deň sme ich zalievali rovnakým množstvom roztoku a pravidelne monitorovali zmeny. Na záver experimentu vyhodnotíme rozdielne zastúpenie prvokov v sledovaných rastlinách.